Speváčka Sima predstavila svoj nový parfém a my si ho dnes spolu otestujeme. Vôňa nesie názov FMN, čo bude asi symbolizovať femina. Vnútri sa nachádza pekne parfém. Zabalenie dávam hneď palec hore, pretože je to unikátne už len v tom, že následne, keď si parfém vyberiete, tak pod tým sa nachádza šperkovnica a viete si to preskladať do šperkovnice, čiže ten obal nevyhodíte, ale má využitie, za to palec hore. Samotný flakón je taktiež veľmi originálny, celé to je vyrobené na mieru, síce viečko je plastové, to ja úplne nie som toho fanúšik, ale OK. Čo sa týka vône, ja už som ju dnes testoval, má veľmi príjemný atomizér, celkovo ten parfém je namiešaný tak, aby pokryl podľa mňa celú škálu fanúšikov Simy a to znamená, že veľmi univerzálny, či už pre mladé baby, pre staršie baby, nositeľná univerzálna ženská vôňa, ovocná, kvetinová, sladká. Úprimne si myslím, že Sime sa toto podarilo, tvoj účel to splní, nie je to úplne níž záležitosť, nie je to nič unikátne, ale o to ani nešlo, má sa to páčiť jej fanúšikom a podľa mňa toto sa im páčiť bude. Za mňa veľmi fajn vôňa. Čo sa týka ceny, tak je veľmi priateľná, 65 eur za 50 ml a to si myslím, že Sima má tak silnú značku, že kľudne mohla ísť s tou cenou vyššie, ale asi chcela, nech to je dostupnejšie pre širšie publikum a to sa stalo.